Prostredie, v ktorom žijeme, oddychujeme, prípadne športujeme, veľmi intenzívne vnímame. Sme citliví na jeho zmeny, pretože tieto zmeny menia aj nás. Mojím prostredím je aj Dunaj a jeho okolitá lužná krajina. A preto mi napadol projekt, v ktorom ľuďom ukážem, že rieka je ako tepna krajiny a preto by sme si ju mali chrániť, že Dunaj nie je taký nebezpečný, ako sa možno na prvý pohľad zdá a že stále rastúci objem odpadu nie je kompatibilný s riečnou krajinou. Ako vodákovi, ktorý sa pohybuje po Dunaji, mi napadla myšlienka postaviť si loďku z odpadového materiálu, ktorou potom splavím symbolicky celý slovenský úsek Dunaja od hranice po hranicu, teda okolo 172 riečnych kilometrov. A možno tým prilákam niekoho pozornosť a človek si začne viac vážiť to, čo tu okolo seba máme. Momentálne sa nachádzame na sútoku hlavného toku Dunaja, Karlovarského ramena a riečky Vydrica. Dnes sa tu nachádzame preto, ako každý rok prebieha akcia upratovanie bratislavských brehov, čo znamená, že sa snažíme odbremeniť prírodu od plastov a iných odpadov. Prvou fázou projektu bol zber odpadu, hlavne plastových fliaš, pretože sú ľahké, plávu a je ich možné nájsť priamo v prírode. Takýmto počinom dávame prírode najavo, že sme na jej strane. A veru aj ďakujem od kačky, dokáže potešiť. Keď sa mi podarilo nazbierať dostatočný počet plastových fliaš, nasledoval kolotoč ďalších aktivít ako strihanie, odlepovanie, pílenie, pilníkovanie, montovanie a samozrejme aj drôtikovanie. Takže dneska to bol náročný deň, 12 hodín som strávil na záhrade a budoval som toto nič. Ale je to pomaličky, ale stále trošku ďalej a ďalej. Takže v tejto fľaške máme tekutý dusík, čo je kvapalina vychladená takmer na minus 200 stupňov Celzia. Pomocou takéhoto lievika budeme plniť fľašky, aby boli natlakované. No a toto je rozdiel medzi prázdnou fľaškou a natlakovanou fľaškou. A musel som byť veľmi opatrný, lebo keby som tam nalial viac dusíka, ako je treba, tak... Nájsť systém, ako pospájať fľašky tak, aby sa na nich dalo plaviť, a zároveň zostali recyklovateľné, bol kľúčový. A vôbec nebol samozrejme od začiatku. Pokusmi a omylmi sa to posúvalo ďalej a chvíľami sa mi dokonca zdalo, že ma to začína aj baviť. Takže takto vyzerá zatiaľ podľa. Takže tu máme črtajúcu sa PET loďku, vlastne je to materiál odpadový, či už nejaké PET fľašky z prírody alebo od kamarátov. Taktiež tu môžeme vidieť bežky od kamaráta z garáže, nejaké dosky, ktoré som našiel tuto u nás na záhrade. Takže máme 6 dní do splavu, vidíte loďku s veľkými dierami, zatiaľ nie je plavby schopná. Takže čakajú ma ešte náročné chvíle, momenty, minúty, hodiny a dny.
Páni a dámy, momentálne je hlboká noc a loďka začína byť pripravená. Zajtra je posledný deň, kedy by som chcel doplniť ešte asi 30 fľašiek a večer ideme skúšať na vodu. Uvidíme, ako dopadne skúška a ďalší deň začína splav. Tak som veľmi rád, výtlak vyzerá veľmi dobrý, že vlastne nohy mám v suchu. Akurát ten balans trošku treba vymakať ešte nejakými fľaškami. Bude to možno širšie, trochu pomalšie, ale stabilnejšie. Takže trúfaš si na celý úsek Dunaja? Hej, po tomto teste si trúfam. Takže krstím týmto našu loďku menom Peťka a dúfame, že vydrží dnešný deň a aj nasledujúce dni až na minimálne do Štúrova. Tak a je to tu. Štart pod Devínskym Bralom, historicky významným miestom na sútoku Moravy a Dunaja. Rozlúčim sa s rodinkou, sľúbim, že si budem dávať pozor a nalodím sa. Najbližšie dni budem splavovať Európsky veľtok na odpade. Zvláštne pocity, ale teším sa. Je to presne ten moment, kedy viete, že vás čaká určité dobrodružstvo, ale neviete presne aké. Na tento pocit som čakal mesiac. Jak som drotikoval a drotikoval. Vyzerá, že teraz prvú hodinu stretneme všetky lode, potom 3 dní nič. Bratislava, nie ako víno, nie ako káva. Také veľké vlny? Zatiaľ sme prešli nejakých 18 km a stretli sme 18 veľkých lodí. To vychádza na každý kilometr jedna veľká loď. Takže v podstate skoro stále máme vlny. Bratislavský úsek Dunaja sme prebehli celkom rýchlo a spomalila nás len Hrušovská zdrž. Na vodnom diele Čunovo sme absolvovali prvú prenášku do starého koryta Dunaja a tu začína úsek bez veľkých motorových lodí a s prírodným nádychom. Na druhej a zároveň poslednej prenáške jemne modifikujeme loďku.
lebo máme pocit, že je tam pár zbytočných fľašiek. A kolega Marian sa hneď vydá otestovať jej aktuálnu stabilitu. Testom loďka prešla a pokračujeme ďalej po prúde. Smer Dunaremete. Takže celú noc nám vedľa stanov hučala táto perejka, tak prvé, čo sme ráno spravili, skočili sme do nej a je to Fasa perejka, polmetrové vlny. Super budíček. Rekapitulácia prvého dňa. V podstate všetko vyšlo na 100%. Zvládli sme 2 veľké prenášky s 3 loďami a kopou materiálu. Na Dunaji sme zvládli všetky veľké vlny. Počasie nám prialo, superný západ slnka sme stihli a nič výnimočné sa nám nestalo. Dorazili sme do Dunaremete, čo predstavuje nejakých 53 km zvládnutých za prvý deň plavby. V prvom momente som sa bál toho rozhrania medzi Moravou a Devínom. To keď sme prežili, tak som vedel, že loďka je stabilná. No a potom začínali menšie, väčšie vlny a jeden remorker spravil takú vlnu, že vlastne som vyskočil zo špicou a prerazil ďalšiu vlnu. A už keď toto som prežil, tak som vedel, že loďka je pripravená na akékoľvek vlny, ktoré sa na Dunaji vyskytujú. Chalani ma najprv poprosili, že nech im spravím pár úvodných záberov, ale potom keď som videl ten kajak, alebo to kánoe, pätkové, jak vyzerá, som bol z toho tak viac menej očarený. Povedal, že tam má vyše 200 fľaší, 6 párov bežiek, čiže bol to ako svetový unikát, sa dá povedať. No a si hovorím, že tak idem s nimi, no tak som sa ráno rozhodol a potom v Čuňove som nastúpil. Takže a myslím, že neľutujem. Zažijeme pár pekných chvíľ a pri vode je vždycky pekne. A človek vždy niečo zažije a spozná nových ľudí. Staré koryto je romantické miesto, kde okolo vás lietajú okrem komárov aj vášky. Nad hlavami vám krúžia orliaky morské. Oplatí sa navštíviť aj celú okolitú ramennú sústavu. My však na romantiku dnes nemáme čas a pádujeme ďalej jak na olympiáde. Takže práve sme prešli dedinku Klíska Nemá, kde je terénny zlom a odtiaľto pokračuje Dunaj ako nížina rieka, takže ideme pomalšie. Práve sme dorazili k Veľkoleholskému ostrovu, či ako sa to volá. Ideme ho obzrieť, ale predtým sa rozlúčim s touto super posádkou Monika a Marian. Čau. Čauko, Monika. Ahoj.
A čauko Marianko. Здравствуй, товарищ. Toto je najväčší makáč a mňa ešte čakajú 2 dní okolo 73 km. Držte palce. Tak dnes ráno po prebudení som sa išiel prejsť po tejto asi 100-metrovej štrkovo-pieskovej plážičke a videl som jednu fľašku, potom druhú a za 10 minút sa mi podarilo pozbierať asi 40 rôznych kúskov. Takže nie je to tu úplne čisté, treba to zbierať. Rekapitulácia druhého dňa. Najprv sme sa zobudili na maďarskej strane. Splavili sme si Perejku 2-krát, to bol taký krásny, osviežujúci budíček. Potom sme pokračovali po starom koryte Dunaja. To je miesto na Dunaji, kde nestretnete ani človeka, ani žiadnu loď. A išli sme, väčšinu ťahal vlastne Marian. Dosť to bušil, je to makač. Až sme skončili na Veľkolehelskom ostrove, kde sme sa rozlúčili s jedinou ženou v našom tíme, Monikou, a aj najväčším makačom Marianom. A na ostrove sme si pozreli zvieratka, kravičky, kozičky, koníkov. Niečo sme si zjedli a presunuli sme sa spať na slovenskú stranu na Štrkovú pláž. Komárno komárom. Ja. Teraz sa postavím. Takže teraz sa nachádzame pár metrov pod Komárnom. A sme tu na jednej štrkovej pláži a vidíme tu veľké nánosy, či už dreva, ale samozrejme aj plastového odpadu. A pri prvej veľkej vode všetok materiál pôjde ďalej Dunajom a samozrejme skončí kde? V mori. Ráno som sa prechádzal po pláži, videl som tam nejaké PET fľašky, tak si poviem, že ich pozbieram. A zbieram a zrazu šupa jak svinia. Počul som škrípanie železa, pozriem a veľká nákladná loď to vrazila do brehu. Teraz sa snaží zapnúť revers, ale nejak to nejde. Takže lodi sa podarilo cúvaním dostať späť do hlbšej vody, no ale toto som nezažil. 200 metrov od našeho stanového mestečka narazí nákladná loď do Dunajského brehu. Kapitán pravdepodobne zaspal. Takže dneska to bola dosť makačka. V celkovom ponímaní 35 km naťahaných, ale boli tam dosť oleje, stálo to. Veľa som musel ťahať. Občas vietor pomohol, bol silný vietor. Prehnala sa okolo aj taká väčšia búrka. Vyhodilo nás to trošku na breh, počkali sme pol hodinu a pokračovali sme ďalej. Dúfam, že zajtra to bude lepšie, čo sa týka rýchlosti toku. Na tento úsek som sa pomerne tešil, kedy sa dostaneme pod Komárno, lebo tu sú vlastne také dosť pekné štrkové lavice. Lebo fakt pri Bratislave ich je veľmi málo a nádherné všelijaké stromy na tých štrkových laviciach. Takto by fakt ten Dunaj mal vyzerať.
a zdržiame sa viacej vždycky na maďarskej strane. Maďari to tak panicky neobsýpali ako my tým lohovým kameňom. Tam nezídete ani dnu do rieky, si môžete zlomiť nohu tak akurát na nich. Ale našťastie ten Dunaj stále tie štrkové lavice má. Ešte aj na našej strane. Takže môžete si to kľudne vychutnať. Dobré ránko, práve začal 4. deň splavu, je 6 hodín ráno, krásne počasie, teším sa. Tak konečne som si aj ja vyskúšal päťku. Je to tak, ako keby ste ťahali za sebou ešte jednu starú, veľkú, ťažkú pramicu, ktorá je navyše obrastená lastúrami. Takže fakt je to makačka. Ale ďalšia makačka je ešte aj vedieť v tom sedieť. Lebo strašne z toho bolí zadok. Ešte viac aj ako ruky. Bordel sa nachádza na brehoch, ale mikroplastické znečistenie je určite aj vo vode. Ale ešte stále sa nebojím umyť si jablko v Dunaji a zjesť ho. Okrem bordelu sme pozerali aj na zaujímavejšie objekty v okolí rieky a dnes som prvýkrát v živote videl ostrihomskú baziliku naživo. Tesne za Štúrovom preteká Dunaj okolo Burdy, najmenšieho slovenského pohoria. Strmé skalné steny na jeho južných svahoch ponúkajú veľmi pekný kontrast voči rieke. A už teraz mám chuť vybrať sa tam niekedy na turistiku. Splavujeme toky po toky, rieky a ramena, európske perly aj tie malé bez mena. Splavujeme toky po toky, rieky a jazera, sledujeme prírodu, ako to tam vyzerá. Po 4 dňoch splavu sme dopádlovali na miesto, kde sa rieka Ipel vlieva do Dunaja. A to je koniec! Koniec slovenského úseku Dunaja. Super. Super. Pred chvíľkou sme prekonali slovensko-maďarskú hranicu a máme za sebou 172 km slovenského Dunaja. Touto akciou som chcel tiež ukázať, že plasty dokážu byť aj náš kamarát. Videli ste, že napríklad sa dá na nich splaviť slovenská časť Dunaja, ale vždy musíme uvažovať, čo s tými plastami ďalej, aká je ich budúcnosť. Tie ranné atmosféry, ktoré sme zažili, alebo tie podvečerné, tak tie boli fakt akože fascinujúce. To ma akože fakt chytilo, lebo v lete väčšinou bývajú opary, ale my sme vychytali aj všelijaké búrky, ktoré nás obchádzali, aj sme trošku sem tam zmokli, ale tým pádom sa to počasie úplne krásne vyčistilo a mohli sme fakt nafilmovať to, čo v lete sa dakedy aj málo kedy dá. Ešte by som chcel povedať, že keď sme prechádzali popri Moči, tak tie ostrovy,
keď sme videli tie chávkoše, volávky na tých stromoch plných hniezd, tak to je už u nás riedkavosťou, sa dá povedať. Mne sa dnes rátalo, keď sme prechádzali od Chlaby smerom do Maďarska, tie hory, tak to bolo niečo nádherné. Fakt, pripadal som si jak úplne niekde inde, ani nie, že pri Dunaji. Ja si myslím, že Dunaj tiež obsahuje veľmi veľa PET fľaš a všetkého, proste odpadu. Nie vždy to samozrejme vidíme, ale my sme si to všimli. A s tým odpadom fakt treba niečo robiť, lebo možno nie ešte nás, ale naše deti to určite potom pohltí v budúcnosti. Tak osud PET kanónu bude taký, že ešte sa možno s ním 2 mesiace pohráme a potom poputuje na recykláciu. Tak Dánka, čo si myslíš o tejto loďke? Myslím si, že je super. Nie je moc pohodlná, že dosť ma akože otláčala už aj za tých 10 minút, takže klobúk dole, že tam Tomáš vydržal 4 dní, ale je super. A keďže kačkám sme slúbili, že loďku rozmontujeme a všetko, čo sa dá zrecyklovať, zrecyklujeme, poďme na to. Momentálne sa nachádzame v Kolárove, kde je recyklačný podnik, kde sa menia takéto zlisované, stlačené fľašky na prané vločky, ktoré sa ďalej dajú použiť vo výrobnom procese na iné materiály. A teraz ich ideme dať rozsekať, oprať a uvidíme výsledný produkt prané vločky. Takže vyzerá to tak, že PET kajak je fuč, bola zakončená jeho životná púť. Milióny ľudí na Slovensku si kúpia za rok asi 1 miliardu PET fľaš, takže je to veľmi obľúbený produkt, ale potom musíme rozmýšľať, kde tieto fľašky skončia. Takže musíme ich rozumne, racionálne triediť a keď skončia v tom triedenom zbere, tak potom je veľká pravdepodobnosť, že sa dostanú práve na tieto kopy, kde sa ďalej dajú využívať tieto materiály. Avšak recyklácia je len malá kvapka. Nemožno sa na ňu spoľahnúť ako na finálne riešenie. Jedinou cestou je redukcia. Redukcia odpadu, redukcia blbostí. Preto uvažujme každodenne a žijme s prírodou každý jeden deň. Navštevujte svoju rieku, pozorujte ju, chráňte si ju a možno sa pri nej raz stretneme.